Volám sa Petra Bertová-Polovková. Som učiteľka informatiky, programátorka a matka. Venujem sa témam, ktoré súvisia s deťmi. Školstvo a vzdelanie, zdravie a rôzne formy ohrozovania zdravia našich detí. Nie som expertka na všetky tieto témy, ale ponúkam možnosť odborníkom komunikovať ich témy na pôde Europarlamentu. Som predsedníčka občianskeho združenia Elektrosmog a zdravie a sme súčasťou Európskeho združenia Európania za bezpečné pripojenia, ktoré prepája podobné združenia v Európskej únii. Koordinuje ich činnosti a tým zefektívňuje tlak na Európsku úniu. Podobne ponúkam možnosť odborníkom, ako som už spomínala, ako členka Europarlamentu komunikovať ich témy Európskej únii. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.